pri ceste. Zranenia boli natoľko vážne, že im na mieste podľahli. Čo sa presne stalo, policajti zisťujú. K zrážke došlo práve v týchto miestach. Chlapci kráčali popri ceste. Auto sa vyhýbalo podľa prvotných informácií výtlku a zrazilo ich. 34-ročný vodič išiel smerom z Veľkej Idy do Šace, kde prešiel do protismeru. K nehode došlo pred 5:30 ráno. Vodič narazil ľavou prednou časťou vozidla do skupiny chodcov idúcich bez akýchkoľvek reflexných prvkov po ľavej strane cesty z pohľadu vodiča. Spolu po ceste išli 4, 2 chlapci a 2 dievčatá vo veku 12 a 13 rokov. Neviem, on mal priateľku z Košic. Oni tu stáli, povedali, že iba tu idú trošku ďalej, že si zavolajú taxík, že ich dajú na taxík, že pôjdu domov. A zrazu prišiel jeden chlap, povedal, že deti máte tam, že zomreli, že ich zrazili. Po zrážke 15 a 26 ročného muža odhodilo na zem. Jedného dokonca do priekopy. Pomôcť im nevedeli už ani privolaní záchranári. Lekár žiaľ musel konštatovať úmrtie u 2 mužov. Dievčatá z miesta ušli. Neskôr sa vrátili a staršiu z nich zobrali záchranári na ošetrenie do nemocnice. Mladšia sa nezranila. Previezli ju na policajnú stanicu na výsluch. Verzie, ako k tejto tragédii došlo, majú však miestni rôzne. Ja to chcem stále riešiť. Čo si myslíte, že čo sa stalo? Že to ich zabili. Že to bola bola vražda. vražda. Jedného hodil na trávu a jedného hneď na zem. Že oni to museli vyskočiť a ich zbiť tam, lebo to videli, že to sú deti. Celú zrážku zachytila aj bezpečnostná kamera v nedalekom areáli. Na miesto prišiel aj znalec odboru cestná doprava a úsek bol na 4 hodiny úplne uzatvorený.